Slováci a Taliani. Viete, čo nás už 15 rokov najviac spája? Gule. Farebné gule. Alebo ak chcete, boča. Asi stále nerozumiete, o čom hovorím. Však skupinka guľových nadšencov z Lučenca vám to vysvetlí. Sme na obyčajnom lučeneckom sídlisku medzi panelákmi. Pred nami sa zrazu zjavia športovo oblečení ľudia gúľajúci akési farebné gule. Medzi sebou hovoria, kto má cít na gule, môže hrať boču. Takto sa s úsmevom povzbudzujú bočisti, ktorých sme zastihli počas tréningu. Na ich vlastnoručne vyrobenom ihrisku, presnejšie bočodrome. 4, 5, 6 teraz. Korene tejto hry siahajú až do antického Grécka. Môžu ju hrať mladí aj starí a predovšetkým tí, ktorí sa nechcú nudiť. Boča je ale náročná tak na fyzickú kondíciu, ako aj na vytrvalosť či koncentráciu. My tomu hovoríme, že treba mať nervy ako lodné lana, lebo žiadny zápas není stratený za akéhokoľvek stavu. Ja si myslím, že je to taký celkom pohodový šport a je to pre širokú vrstvu vekovú. Toto je hra o taktike a o takisto fyzickej kondícii. Boču poznajú Slováci viac ako 10 rokov, dokonca sú v nej takí dobrí, že sa pravidelne zúčastňujú nielen na majstrovstvách Európy, ale aj sveta. Tento rok ich privítalo aj San Marino, kde boli majstrovstvá Európy. 15 štátov na sanmarínskom bočodrome proti sebe kotúľalo svoje gule. A o čo vlastne v tejto hre ide? Touto guličkou sa kotúľa vlastne pri prvom hode smerom dopredu. Musí sa zakotúľať za polhrysko a nesmie sa za túto poslednú čiaru zakotúľať. Hráč, ktorý hádže túto guličku, musí nakotúľať takúto guľu čo najbližšie tejto maličkej palinovi. Pri tejto hre nestačí len zručnosť, treba mať aj pevné nervy a predovšetkým jasno v pravidlách hry. To je základná hra. Pravidlá sú možno na prvé počutie zložité, no skúsení bočisti hovoria, že stačí si zahrať jednu hru a všetko budete mať v malíčku. Toto však neplatí pri zručnosti gúľania, tá sa totiž trénuje celý život. Keď to chytím, takto sa palcom sa stabilizuje tá guľa, namierí sa na to palino a takto sa trošku hodí, sleduje sa rukou a malo by to prísť čo najbližšie tomu palinu. Sanmarínsky bočodrom sa pomaly naplňa hráčmi z rôznych štátov, nechýbajú ani českí reprezentanti, ale ani naši južní susedia. A ako inak, všetci si boču pochvaľujú. Docela mi to baví a je to dobré, no. V Maďarsku tento šport poznáme od roku 85 a odvtedy ho aj aktívne hráme. Práve prebiehajú posledné tréningy pred ťažkými zápasmi. O chvíľu sa pôjde na ostro. Prichádza okamih, keď sa hráč musí maximálne sústrediť. Myslí len na tie gule. Na iné sa nedá myslieť a snaží sa čo najbližšie k nej a potom sa uvažuje, ako súperovú guľu dostať z dobrej pozícii preč. Výsledky zápasov prinášali prehry. Nedarilo sa. Bol som mimoriadne nervózny, neviem. Nevedel som sa dostať z trémy vonku. Ale aj víťazstvá. Som si od rána verila, že hádam to dnes vyjde. Ináč bola to ťažká súperka, akože som strašne rada, že to takto dopadlo. Veľmi nás teší, že aj Slováci hrávajú tento šport. Ja osobne si majstrovstvá Európy bez Slovákov neviem ani predstaviť. Veľmi vážne uvažujeme nad tým, že usporiadame majstrovstvá Európy v boči u vás na Slovensku. Slovenskí bočisti sú snaživí a hlavne úspešní. Toto nemôžeme nechať bez povšimnutia. Slováci so svojím výkonom v podstate môžu byť spokojní. Hrali proti súperom, ktorým tento šport predstavuje živobytie. Navyše Sanmarínčania a Taliani trénujú na oveľa kvalitnejších ihriskách ako naši reprezentanti. Rozdiel je hlavne v tom, že my tu na Slovensku v Lučenci hráme na dráhach, ktoré sú asfaltové. No a rozdiel je hlavne v rýchlosti, to znamená, že my v tomto prípade guľu musíme hodiť, musíme tam dať cít a silu. A naopak v San Maríne stačilo guľu len presne namieriť a trošku postrčiť.
Ako sami vidíte, talianskému športu sa na Slovensku darí, a to aj napriek tomu, že športovci nemajú všetko, čo by si želali. Dennodenne trénujú nielen pre dobrý pocit, ale aj preto, aby Slovensko zviditeľnili pred celým svetom. Obrovská snaha slovenských bočistov zdá sa pomaly prinesie ovocie. Taliani si tento šport nedokážu bez Slovákov ani len predstaviť, dokonca uvažujú o majstrovstvách Európy v boči práve na Slovensku. Tak tomuto sa hovorí úspech.